Ľadovú show priviezla do Prievidze spoločnosť Show Slovakia. Na ľadovej ploche sa objavil rozprávkový les, majestátny kráľovský zámok, striedali sa ročné obdobia a dokonca rozkvitli snežienky. V rozprávke účinkovalo 17 popredných ruských krasokorčuliarov, účastníkov olympijských hier a majstrovstiev sveta. V úlohe Marušky sa predstavila účastnička zimnej olympiády 2018 Adel Tonková. Rozdiel to, že to soriavnovanie... Na olympiáde je to viac stresujúce, tu je to uvoľnenejšie. V takejto úlohe sa cítim slobodnejšie. Komorníka panovačnej kňažnej hral Sergej Riabov, ktorý v svetových ľadových show pôsobí už 10 rokov. Prezradil nám, že by už aj rád odišiel do dôchodku, ale ako si to nejde. No sport ja už nepomňujem, to bolo tak dávno. Na športovú kariéru si už ani nepamätám, pretože to bolo už dávno. Tu môžem pracovať ako herec, môžem tu odkryť svoj herecký potenciál a je to zároveň väčšia sloboda ako na súťažiach. Prievidza bola v poradí 6. slovenským mestom, kam zimná hudobná rozprávka zavítala. Publikum na profesionalitu a scenický pôvab účinkujúcich reagovalo nadšenie. Vše chlopuje, vše na každý element. Čo sa týka divákov, reagujú ako na olympijských hrách, na súťažiach, tak aj na takýchto rozprávkach rovnako. V Slovakii je vprvé, no ja žiadal to... Ja som prvýkrát na Slovensku. Diváci nás privítali veľmi dobre, myslel som si, že to bude slabšie, ale diváci ma prekvapili, radujú sa a cez prestávku sa s nami kontaktujú v zákulisí. Slovenský publikum, veľmi dobrý publikum.